Hlboko v doline zaniknutej obce Riečnica, v osade známej ako Poništovia, stála kedysi bohatá drevená usadlosť s popisným číslom 126. V polovici 70. rokov 20. storočia robotníci tieto mohutné budovy opatrne rozobrali a previezli do múzea Kysuckej dediny. Dnes tvoria pevnú a sprístupnenú súčasť vonkajšej expozície, no náš príbeh nás vracia späť do momentu, keď tento drevený dvor žil svojim každodenným roľníckym životom. Hlavný zrubový dom o dvoch koncoch postavili dedinskí majstri v roku 1834. V čase jeho vzniku úradoval v Riečnici richtár Martin Brisuda, no neskôr v týchto stenách býval iný riečnický richtár Adam Ponišť. V tomto rozľahlom dome, ktorý patril pôvodným vlastníkom Ernestovi a Pavlovi Poništovcom, bývalo a spávalo naraz až 13 osôb. Celá budova stála na mierne sa zvažujúcom teréne a jej základy tvorila masívna kamenná podmurovka. Túto pevnú podmurovku poskladali muži z prírodného štepaného pieskovca rôznych veľkostí, ktorí kládli priamo na surovú zeminu úplne na sucho. Pod zadnou stranou domu bola hlboko v zemi vybudovaná klembová pivnica s hlinenou podlahou, do ktorej sa zostupovalo po kamennom schodisku. Tieto kamenné schody sa ukrývali pod drevenými padacími dverami priamo v rohu pitvora. V tmavej pivnici bol do kamennej steny vymurovaný aj malý praktický výklenok, ktorý v letných mesiacoch slúžil ako prírodná chladnička. Hrubé steny domu tesári zrubili z mohutných drevených trámov, ktoré z dvoch strán otesali sekerami do roviny. Všetky medzery medzi týmto ťažkým drevom dôkladne utesnili mäkkým lesným machom, aby dnu neprenikal chladný horský vietor. Nad zrubom sa týčila sedlová strecha, ktorú chránila vrstva drevených šindľov. Výroba týchto drobných drevených striešok bola v zimnom období dôležitým doplnkovým zamestnaním mnohých kysuckých mužov. Na vonkajšej fasáde domu pútalo pozornosť niekoľko krásnych výtvarných detailov, ktoré svedčili o zručnosti starých majstrov. Hlavné vstupné dvere mali výrazný oblý arcivoltový portál a priamo nad nimi bolo vyryté datovanie stavby. Tesne vedľa týchto masívnych dverí bol v spodnom drevenom tráme vyrezaný malý otvor, cez ktorý dnu voľne prechádzali sliepky. Strecha bola na štítoch ozdobená polkruhovými baňami, pričom dno tejto drevenej bane vyzdobili farebnou ľudovou maľbou. Základné členenie vnútorného priestoru pozostávalo z troch častí: z prednej izby, stredového pitvora a menšej zadnej izby. Veľká predná izba so 4 oknami bola najsvetlejším a najrušnejším miestom domu. Tu stála kuchyňa, ženy tu po večeroch priadli ľan, muži vyrábali poľnohospodárske náradie a početná rodina tu spoločne spávala. Pôvodne tu stála stará pec s odvodom dymu cez koch do podstrešia, no neskôr ju vymenili za murovaný sporák novšej konštrukcie. Oproti rušnej kuchyni stála za pitvorom menšia a podstatne tmavšia zadná izba, do ktorej svetlo prenikalo len cez 2 malé okná. Táto tichá miestnosť slúžila ako úradovňa pre richtára, kde prijímal hostí a riešil dôležité obecné záležitosti. V ľavom rohu pitvora stal opretý jednoduchý rebrík, po ktorom sa dalo vystúpiť na povalu. Priamo nad zadnou izbou sa nachádzala priestranná zrubová komora, ktorá slúžila aj ako súkromná spálňa pre dospievajúce dievčatá. Strop nad oboma obytnými izbami tvorili hrubé drevené fošne uložené na nosných trámoch. Na tieto pevné dosky obyvatelia nasypali a silno udusali takmer 10 cm vrstvu suchej zeminy, ktorá fungovala ako tepelná izolácia a chránila drevo pred požiarom. Vnútorné priestory domu vyplňal drevený nábytok, ktorý zhotovili domáci neškolení stolári. Na stenách nad oknami boli pripevnené drevené police, ktoré slúžili na odkladanie rôznych potrieb a dotvárali vzhľad izby. K tomuto roľníckemu domu neodmysliteľne patril aj hospodársky dvor, z ktorého sa zachoval zrubový ovčín. Túto jednopriestorovú budovu postavili hospodári v roku 1897, aby mali kam na zimu ukryť svoje stádo oviec. Ovčín stál pevne na kamennej podmurovke a 4 nárožných pilieroch z prírodného pieskovca. 3 steny tejto hospodárskej budovy boli úplne plné a bez okien, aby zvieratá vo vnútri mali ochranu pred mrazom. Napriek skromným roľníckym podmienkam venovali domáci pozornosť vonkajšej estetike tohto hospodárskeho objektu. Na drevenom strešnom štíte sa vynímala farebná maľba, ktorá znázorňovala topor na kresanie dreva, fľašu a ostrú pílu.
Drevené nadpražie nad vchodom majstri vyzdobili vyrezávaným ornamentom, tvarom mesiaca a rokom výstavby. Tento detail je dôkazom toho, že kisucký človek chcel mať svoje okolie nielen funkčné, ale aj vizuálne upravené. Hospodári vybavili ovčín 2 typmi dverí pre rôzne ročné obdobia. Na zimu používali plné dvere pre udržanie tepla, no v letných mesiacoch do pántov zavesili vonkajšie latové dvere, ktoré slúžili ako vetrací otvor. Počas zimného ustajnenia majiteľ rozdelil vnútorný priestor pomocou drevených rozpier vložených medzi podlahu a povalu, čím vytvoril menšie ohrady nazývané cárky. Pod priestrannou sedlovou strechou sa ukrýval podkrovný priestor, kam roľníci uskladňovali seno. Priestor pod striežkou ovčína, známy ako podstenie, chránil pred dažďom poľnohospodárske náradie, drevené sane, rebriny a náhradné diely na vozy. Ďalším veľkým objektom na dvore Poništovcov bola mohutná zrubová stodola, rozčlenená na 2 hlboké záčiny. V jej strede ležala široká holohumnica, na ktorej muži mlátili dopestované obilie. Po bočných stranách stodoly stáli prístavby nazývané plevíny a tiež malá kuča, kde bolo uložené náradie na výrobu šindľa. V obrovskom humne sa okrem uskladneného krmiva v záčinoch nachádzali aj ťažké konské vozy slúžiace na zvážanie dreva a sena z okolitých kopcov. Všetky tieto drevené stavby spoločne tvorili jeden fungujúci roľnícky dvor. Hoci osada v Riečnici musela neskôr ustúpiť vodnej nádrži, tieto budovy dostali druhú šancu. Vďaka ich prenosu do múzea nám dnes potichu ukazujú presný obraz o práci a remeselnej zručnosti starých Kisučanov.